Čaute ďalšieho videa. Aha, to nie je môj kanál. Čaute. Ideme si, môžem povedať čo? Ideme? Tak ideme si otvoriť nejaké pack openingy. Karty, vidíte toto video aj na môj kanál. Futbalový profik, dajte tam odber. Tak najprv poďme, potom tu máme taký bonus jeden, poďme najprv toto, nie? 4 balíčky. Tak ja otvorím 2, ty 2 nie. Dobre, ty začínaj. Dobre, tak začnem ja, no. Hneď poviem. Dajte mu odber, hej. Dajte mu odber. Dajte. Zberíte, počkaj, to musím takto. Sme dosiahli 110 odberateľov. Brankár zo Škótska, hej. Ideme takto. Pum. Gun. Gun. Obránca z Nemecka, pôjde Rudiger. Čo ty budeš? Schlotterbeck. To máš, či nemáš? Ja neviem. Asi nie. A tu mám duplikát. Už asi druhý duplikát. Dobre, to bol Rumun. Počkaj, nejaký špinavec súboj. Rumun. Debil. Griezmann. Šeško. A toho už mám. Spinazzola. Špinavý Zola. A Šeško teraz. Možno ho mám, tohto určite mám. Ale... Joj. Teríka. Okej. Aký... Dobre, môžeš ísť dáš. Takže idem ja. Takže... Spravíme, že dáme tu. Podpísaná. Wayne Rooney. Oh my god. Carlos Soler. Si to už otvoril. Žoldnaghi. David Zima. Pickford. Špinavec David Zima. Stanču. Toto si... Z Rumúna. Taký... Højlund. Zase. Chápeš? Zase. Toto je zelená verzia. No, ale ja už mám. Harry Kane. Wayne Rooney. Ideme dať, že Strahia Erakovič. Strahia. Slovák. Podpísaná slovácka Tak karta. to určite. Slovácka podpísaná. Takže Milan Škriňár. Čakiri. Brabec. Toho nemám ešte. Asi ani tohto neviem. A Sanny. A toho už mám, sa mi zdá. Ale ja týchto zbieram. Ja zbieram Albáncov. Michi Batshuayi. Ja som chcel povedať Bičajbu. Kadioglu. Jali. A Diego Dalot. Dalo. No kam asi nevkúril. Ideme my. Takže. It's me, Mario. Takže Erlič. English Viola. English or Spanish. Seferovič, nepoznám. Ideme. Stanovič. On je Stano. Damsgaard. Môžem povedať tvoje meno? Čo je? Môžem povedať tvoje meno? What the fuck? Trošku to bolo vidno. Myslím, kúknúť, čo to je. A to už mám. Tohto ešte nemám. Petra. A to už Čech. Ložek! Kamo. Dobre. A teraz tu budú špeciálne karty. Prestaň. Začneme aj. Dobre, takže začne Adam. Takáto špeciálna Toto vystrihneš. Co? Takže začína futbalový profík. Duša! Takúto kartu nemám. A ja som neotváral. Ale to je garantované. Fan Persie. A tam sú ešte oveľa lepšie. To čo sú za karty, prosím ťa? A kde si to kúpil, ak sa môžem spýtať? To som dostal. Odko? Nepoviem. Luka! Luka mod. A tohto si mi ty dával.
To, ježiš. A teraz kam? Teraz si dáme takto, hej. KR. haha. Teraz ideme. To čo je? No ale koľko sa dosť dobré. Románia. Hadži. Hadži, fuj. To je dobrý hadži. Hej, filmárik. Čo kradne? A Ender bodka. Bodka. Dneska som to ja, hej. Idem ja. Takže, futbalový profík mal dobré zásluhy. Teraz idem... Nepoznám ho, ale dobre. Môj kapitán zpívá pravý, zpívá na letný, tam, kde to mám rád, tam, kde ja už patřím, já nepřijdu domů, já nepřijdu domů. Duplikát. Když mám ruce nahoru, tak nikdy nejsem sám. A kanji, zelená karta. Berkam! Alebo kamo, no toto video si vydaj iba na, kamo, toto video si vydaj iba na svoj kanál a my natočíme dačo spolu iné, dobre? Ale teraz ideme na tieto péky. Pácké. Otvor to. Kamo, budú tam podľa teba nejaké, panoči nejaké podľa teba energie? Neviem. Možno. Ja mám len 2 energie. Toto vystrihneme, kým to otvoríme. Ty otvorím. Dobre, takže teda, že to zatiaľ, tady to otvára zatiaľ, no, Adam? to je nič. Tam to nie je skoro nič. 2 také. Tam budeš mať duplikát. Takže najprv, kým on to otvoril, tak ja si to dobro porbali. Šavi! No ten určite. Ja ho mám už. Lajmer. Kaka. Koľko chceš ešte? Blín. Tak a takto otvoríš, hej? Ok. Nie. Už mám Pembele. Eriksen. Jamal. Musiala. More Brand. More Nemci. Sice Merino, ale zase sa ne. Nemecký pek. Ja zatiaľ dotváram a ja potom, hej. Ja mám koľko? Ja najprv otvorím všetky, čo ja tu 4, mám. aj ty máš 3. Kamo? Janik. De Jonga. Idem. Choď. No poď. Jaj. Nevieš otvárať. Vôbec. Ale nie. Nevieš. Takto. Poď. Či dobre, delikta. Delikt. Duplikát. Už mám 3 takých. Turam. A tu mám- je Bernardo Silva. A zase. Prichádza to. Zidane! Toho mama ja, no. Kámo, to je dobrý. Ty vole. Ultimate Zidane. Kúknite sa na jeho plašku. Ty si Ricardo Carvalho. v jednom peku. Mancini a Ruben Neves. Dobre, idem ja. Ja idem. Jaj. Ja mám ešte jeden pek. 2. Jeden, to je tvoj. To nie je môj. Jo, tak mám ešte 2. Germany je tam. Ginger. Ale ty si mal taký dobrý pek. Dúfam, že mi je také padne. Hej, komu, to je najlepšia karta. Ja už ju mám. Boha, on podľa mňa je zranený teraz. Šeško zase. Nehráva. Kaptajn. 3-krát nám dneska padol už. Marko. Aslain. Toto bol slabý pek. Toto bol slabý. Čakaj, ovoňam. Fuj, to smrdí. To To je zle. voňavka Ronalda toto. Toto je zlé, hej, toto bude zlý, keď to smrdí, hej. Asi, hej, neviem. Nebude energia. Takže keď smrdí, takže je to dobrý pek, hej. Áno, keď smrdí, je to dobré. To je nejaký, neviem, Energy? nebudem ukazovať. Na koho? Počkaj, najprv si dáme takto, hej. Slovák. Tam bude Slovakia. Tam bude Škriniar, stoper. A podľa mňa tam bude Škriniar. Denis Vavro. Dember. Teraz poď. Luke Bakio. Španiel je asi tá
Hej, je to ono. Podľa mňa je to taký, že Pedri. Morata. Lamine Yamal. Lamine Yamal energia! Kam toho chcem? Za čo ho chceš? Za takú podpísanú. Ďalší. Tretí. Dneska. Tak počkaj, to si zoberiem. Ale tak môžeme sa dohodnúť na dačom. Dobre, idem ja. Dobre, ja už idem z tejto prečo. Nejdeš. Toto je dobrý. Ja som tam videl takú pozlatenú kartu. Kámo. Lobotka. A to už mám. To ukazuj. Nie, podpísaná. Podľa mňa to je Bellingham. Wayne Rooney. Toho dneska už máme jedného. Ale druhý to. Dragušin a Hajki. Hajki, tak ti dám. Natočíme 20 minút. Nie. Hej. Ja si musím ísť zavolať. Ja si musím ísť zavolať. Brozovič a Shaqiri. Musím si ísť zavolať. Za chvíľku som tu. No, takže je tu ďalší pek. A čo tam bude? Takže je tam Cole Palmer, Weber, ďalší Shaqiri, Miňo Škriňar, Ilmaz, Granit Xhaka, Kovačič a Dervišoglu. No takže je tu ďalší pek. A toto je predposledný. Otvor. Tam je ultimate Ronaldo. Harry Kane. Goal scorer Ronaldo. Ultimate Ronaldo. A Boženík. Posledný pek, otvor. Toto bude najlepšie. Ja toto nebudem vidieť. Či tam je dačo dobré? To je veríti, kamo. Duda. Gavi. Zavri oči. Takže toto by bolo pre toto video všetko. Čaute. Daj odber na futbalový profík. Aj na tady oficiálne.